Prajem príjemný deň, moje meno je Lukáš Pálkovič a rád by som vám niečo porozprával teda o našej spoločnosti Aeroptech. My sme vznikli asi tak pred 5 rokmi a za túto dobu našej existencie sme stihli už viacero inovatívnych projektov. V rôznych teda oblastiach. Taká najvýznamnejšia oblasť je oblasť leteckých modelárov. Pre týchto leteckých modelárov vyrábame výškomery, takisto ich vyvíjame, všetko možné supportujeme a tak ďalej. Takým najvýznamnejším modelom je Altis V4, ktorý sa predáva fakt, že celosvetovo, na všetkých kontinentoch, zastúpenie máme vo viacerých krajinách. Tento výškomer priniesol v podstate revolúciu vo svojom odbore tým, že uľahčil manažment súťaží a priniesol nové možnosti. Okrem tohto výškomera robíme aj menšiu verziu Altis Micro alebo potom Altis GPS, ktorý zaznamenáva pozíciu toho modelu a dá sa potom veľmi pekne zobraziť na mapách, napríklad na Google Maps a podobne. Nie len leteckým modelárom sa venujeme, pracujeme aj pre priemysel, napríklad zariadenie Crashlogger. Predstavte si takú banskú lokomotívu, tu šoferuje nejaký tvrdý chlap, určite však kto by robil v bani, lenže niekedy títo nemajú veľmi veľký zmysel pre zodpovednosť a často sa stane, že jednoducho lokomotíva je rozbitá a nevie sa, že kto to spôsobil a tak ďalej, proste bola nejaká búračka a podobne. No a s našim zariadením je to veľmi jednoduché. Príde manažér so smartfónom, pripojí sa na toto zariadenie a uvidí, že včera o 5. hodine po obede prišlo k nárazu, pozrie si grafy XYZ, zrýchlenia, pred chvíľou sme tu mali niečo podobné a vie automaticky určiť zodpovednosť. Dovolujem si vás pozvať na náš stánok, môžete si vyskúšať vyrobiť nejaký takýto crash nejakým úderom, neodporúčam to však práve teraz, radšej až cez prestávku, aby sme druhých nevyrušovali. Pre priemysel sme robili aj takéto zariadenie na čistenie falcovacích nástrojov. Z fabriky Volkswagen prišla požiadavka na čistenie takýchto zababraných hlav, ktoré vznikajú pri falcovaní. Jednoducho sa vytlačí príliš veľa lepidla, to lepidlo sa nalepí na nástroj a potom odpadáva kade tade a je z toho veľa roboty treba umývať a podobne. My sme vymysleli riešenie na problém, s ktorým si nevedeli poradiť iné firmy, ktoré štandardne pre nich dodávajú. Okrem toho sa venujeme trošku aj zariadeniu pre poľnohospodárstvo. Austrálska univerzita potrebovala snímať pohyb čeluste, respektíve hlavy a podobne pre ovce a iný dobytok. A naše zariadenie opäť sníma XYZ zrýchlenia a podobne a počítačový program následne vyhodnotí, akú časť dňa toto zviera žralo, kedy prežúvalo, kedy prehltalo a tak ďalej. Čo však je teraz asi pre nás najdôležitejšie a najperspektívnejšie, sú takéto regulátory pre BLDC motory. Je to určitý menič, je to súčiastka, ktorá sa zapojí vlastne medzi batériu a motor a slúži na to, aby sa motor správne točil. Týchto regulátorov je na trhu veľké množstvo, avšak robia sa, keď to tak nazvem, stále rovnako už posledných 30 rokov, respektíve princíp je stále rovnaký. My prichádzame s inovovaným princípom, robí sa to úplne inak, viacej riadenia tam je, viacej rozmýšľania, viacej výpočtov, ale nejde nám o tie výpočty, ani o riadenie, ani nič, ide nám o to, aby to bolo lepšie. A v čom to je lepšie? Vieme získať oveľa vyššiu efektivitu, až do nejakých 20%, s čím umožníme napríklad to, aby drony mohli lietať o 20% ďalej napríklad. Alebo aby boli oveľa lepšie riadené v zmysle toho, že lepšie držia na mieste napríklad v silnom vetre a podobne.
Spomenul som dróny, avšak nasadenie týchto motorov je oveľa širšie v priemysle, v nejakých vrtačkách, v ručnom náradí, takisto v motorových vozidlách, povedzme v bicykloch a tak ďalej, čiže možnosti uplatnenia sú široké a radi by sme sa dostali na čo najviacej z týchto trhov. Okrem tých základných vecí alebo základných funkcionalít, ktoré tieto regulátory zvládajú, vieme pridať aj ďalšie veci, ako je možnosť nejaké detekcie pokazeného motora, napríklad meranie teploty, nejaký prenos telemetrických údajov na zem, to už máme veľmi dobre zvládnuté v tých modelárskych snímačoch a tak ďalej. Čiže čo ponúkame? No, inovatívne riešenia nielen teda v týchto oblastiach merania, záznamu a riadenia. Pre tieto naše vlastné výrobky máme aj vlastné aplikácie pre písičko, pre Android, mobilné zariadenia a tak ďalej, čiže využívame rôzne moderné inovatívne technológie. No a hľadáme potenciálneho partnera, ktorý by nám pomohol lepšie nabehnúť na ten trh s meničmi pre motory. Je tam veľmi veľa trhov, veľmi veľa možných variácií týchto regulátorov a nedá sa to zvládnuť hneď tak jednoducho v malom tíme a s malými prostriedkami. Ďalej, čo by tento partner mohol ponúknuť? Samozrejme asi financovanie, nejaký mentoring v oblasti povedzme marketingu a podobných veciach. No a radi by sme privítali aj nejakých šikovných ľudí, ak by mal niekto záujem sa do tejto oblasti viacej venovať a niečím takisto prispieť. Je u nás určite vítaný, minimálne sa o tom porozprávame, aké má on predstavy a uvidíme, čo z toho bude. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a ak má niekto záujem o to prezrieť si naše výrobky alebo čo ponúkame, nech sa páči, ste vítaní u nášho stola. Ďakujem.